si, že som muzikant, programátor, amatérsky, možno aj muzikant som amatérsky. Potom som aj pedagóg, potom som aj organizátor, ešte som fanúšik hubárčenia. Live coding pre mňa súvisí s veľmi lacným nástrojom, ktorý je laptop, ktorý má každý. Potom súvisí to s open source softwaremi. To znamená, že je to brutálne dostupné. Jednoduchý prenos, ten nástroj, samotný laptop je ľahký a ja ako bývalý klavirista alebo organista vždy bol proste problém nosiť tieto veci a zvukovka a bla bla bla, takže ja som vždy tak pokúkával po kompe. No ale otázka bola, že čo s kompom robiť, lebo chcel som komp použiť ako nástroj. Proste tak som bol od detstva naprogramovaný, že musím mať na pódiu nejaký nástroj, na ktorom hrám, nielen, že niečo pustím, hej. Ak sa objavil live coding, tak sa mi to zdalo, že to by mohlo byť ono. Neviem, bolo to pred niekoľkými rokmi, tak som si vyskúšal rôzne veci a niekoľko koncertov som odohral s Tidal Cycles, čo je podľa mňa veľmi dobrý jazyk na patterny a veľmi, veľmi efektívny, veľmi hustý v zmysle toho, že stačí málo napísať a deje sa nejaká zaujímavá hudobná štruktúra. O tom to vlastne ten live coding je, lebo keby mal človek písať nejaký proste veľký kód, tak na to nie je čas. Tam musí byť nejaký dobrý balans medzi tým, že koľko času ten umelec strávi na tom, kým napíše nejaký príkaz a čo ten príkaz spraví. Hej? Takže aj tie live codingové jazyky sa vyvíjajú a tým, že sú open sourceové, vlastne všetky, takže na GitHube je živá diskusia o tom a proste človek sa častokrát pristihne pri tom, že som na nejakom fóre a priamo proste komunikujem s tými ľuďmi, ktorí to tvoria a je to samozrejme veľa otázok, lebo človek sa musí to stále niečo naučiť, ale čo sa mi na tom páči je, že človek sa stáva aj akýmsi takým komunitným spolutvorcom toho celého, že navrhne nejakú funkcionalitu, ktorá ešte nie je. A tak sa vlastne stávaš ako keby súčasťou tej open sourceovej komunity, ktorá vytvára ten ktorý nástroj a ono to funguje, ono sa to deje, tie funkcie, ktoré ľudia navrhujú, tí developeri, alebo väčšinou je to len jeden človek, lebo tie nástroje sú v podstate malé projekty, dá sa to tak povedať, Tidal Cycles a podobne, takže ono sa to tam implantuje a potom má človek aj takú radosť, že wow, že tak včera som písal a už tam tá funkcia je a je to také živé, no. Dnes je taká doba, že už veľa vecí sa dá robiť v prostredí webu. Priamo na web stránke sú live codingové web stránky. No ale
keď človek chce robiť so zvukom nejaké sofistikovanejšie veci a istotne aj s obrazom, tak na to už ten web není vhodný, není proste natoľko silný nástroj, tak potrebuje mať nejaký backend, niečo u seba v kompe. No a tým je napríklad Super Collider pre Tidal Cycles. Hej. Tidal Cycles v podstate posiela správy Super Collideru, že čo má robiť, a Super Collider rieši celý ten zvuk. Takže to je, čo sa týka live codingu z Tidal Cycles. Ale samotný Super Collider je podľa mňa veľmi je top jednička, čo tu je na zvuk, na programovanie zvuku. Tak sú aj iné, ale Super Collider je košatý, dá sa tam robiť veľa vecí, nemusí sa robiť len so zvukom, čo mňa často láka si vytvárať také rôzne systémy, prepájačky s kadečím. A je to stále vyvíjaný, tá komunita je tam živá, opravujú sa bugy, sú lepšie z dokumentácie, pribúdajú nové funkcie, takže je to také živé mäso. Tie prostredia, tie programovacie jazyky majú nejaké svoje prostredie, nejaký svoj environment, tak sú vlastne dva typy. Sú také, kde píšeš kód, kde píšeš text, to je Super Collider, a Max MSP sú tzv. Grafické pačovanie, tuším sa to volá, kde sa viac kliká myšou. Max MSP ale nie je open source, čo je trošku pre mňa problém. A podobná vec je ale Pure Data, čo vlastne od toho istého tvorcu, Miller Pocket. Takže kto by chcel radšej skúsiť takéto pačovanie, tak Pure Data určite doporučujem minimálne na vyskúšanie. Keby som ešte k tomu mal niečo povedať, tak moja skúsenosť je taká, že keď sa píše kód textom, tak viete na pár príkazmi spraviť veľmi, ako to povedať, ekonomicky úspornú záležitosť. Toto keby sa pačovalo v Maxe alebo v Pure Datách, tak to trvá oveľa dlhšie. Tam o to, že ako som prešiel na programovanie na Super Collider a robil som s vecami ako Raspberry Pi a takýto tento stav, tak tam sa človek dostane do situácie, kde musí po sieti sa dostať do malého počítača, ktorý nemá svoju obrazovku. To znamená, že používate terminál, základný proste terminál, to je to, kde v kompe dávaš príkazy, a cez to sa SSH-kom proste dostanete do toho remote kompu, v môjom prípade to bol Raspberry Pi, kde som si spustil nejaký editor. Nemohol to byť Super Collider, lebo jednoducho Super Collider IDE teda, lebo nestihal to prenos, takže som musel použiť iný editor na Super Collider, takže som sa musel zoznámiť s takým niečím, čo sa volá, že Vim, to je taký textový editor. No a začal som proste písať v tomto. A zistil som, že to je ďalší nástroj, že to je super mega halus, ale že ten terminál samotný je veľmi zaujímavá vec a použiť ho ako nejaký grafický výstup, kde sa pracuje len so znakmi. Znaky sú celkom taká téma pre mňa a čísla. Koľko čísel denne riešime, stále sa rozprávame, že koľko čoho a COVID-19 a 20 a koľko percent vlastne z tých symbolov. Symboly sú proste naše komunikačné médium a práve ten terminál je ako keby ten úplný že základ počítačový. Tak som začal premýšľať nad tým, či by som nevedel do neho tlačiť znaky a použiť ho ako keby taká tlačiareň, kde to v kúse niečo sa sype. Až som si vytvoril taký systém, že vlastne mne tá vizualizácia na tomto projekte beží vlastne to, na čo sa budete dívať, to sú terminály, ktoré nemajú okraj, štvorce, obložníky, ktoré sú ešte v takom desktope, ktorý je programovateľný, takže ja ich viem prehadzovať a tak ďalej. A do toho
v nich beží program, ktorý ja ovládam cez Supercollider. Takže s tým Supercollidom robím zvuk, ale ešte ovládam aj program, ktorý tlačí znaky v tých termináloch a zistil som, že to vie robiť strašne rýchlo. Nebude to live coding v takom tom ortodoxnom zmysle, ako som robil v Tidal Cycles, že proste čistá tabula a začínate od nuly. Budú to už pripravené veci. Bude to také... Vlastne ja neviem to nejako, že aké, ale myslím, že hudobne to bude veľmi jednoduché. Prečo si myslím, že to je dobré s tými deckami a s tým programovaním hudby, je, že som si všimol, že nielen decká, ale veľa ľudí vlastne ten počítač nepoužíva. Používajú ho ako médium z 19. storočia, písací stroj, alebo to používajú ako telku, alebo to používajú ako telefón. Ale primárna vec toho kompu je, že to sa dá programovať a že to môže robiť to, čo ty chceš. Takže mám pocit, že deckám toto treba ukazovať, lebo sa z nich nestanú pasívni užívateľia počítača, ale aktívni. Vlastne ja robím cez tie znaky, ktoré ja ťukám do toho kompu a my sa rozprávame vlastne niečím, čo vie byť prepísateľné do takých istých znakov a čísel, tak jedno vlastne z najhrôzostrašnejších čísel pre mňa, ktoré je to, koľko nás tu je a ako rýchlo to narastá. Je to 200 miliónov ľudí ročne pribudne na tejto planete. Je to masív a ešte keď vidíme, že akom je svet stave, ako sa ľudia majú, ako konajú a vidíme, čo sa deje, tak myslím, že toto číslo je tak alarmujúce, že až.